Pokiaľ som vlastne začal piť, mne bolo všetko jedno. Keby nebolo toto zariadenie, tak umrem niekde vonku na ulici. Budú 4 roky, čo som ozaj nič nevypil. S rozvojom našej civilizácie, ako by sa všetko sústredilo iba na prosperitu. Vyrábame a pritom stále viac vyhadzujeme. Potraviny, oblečenie, priemyselné výrobky, aj ľudí. Keď som prechádzal tými chodbami, tými smutnými tvárami týchto mladých chlapcov, podotýkam od 14 rokov a bolo ich tam približne vtedy okolo 500, tak som aj váhal, čo tu ja môžem urobiť. Skupinu ľudí, ktorí sa nevedia na rýchle zmeny adaptovať, vytláčame na okraj. Vytvárame tak svet nepotrebných ľudí a vecí. Keď chceš zobrať dieťaťu nôž alebo niečo nebezpečné, čo má to dieťa v ruke, tak mu musíš dať niečo iné, lepšie. U nás na Slovensku vznikli a pôsobia komunity, kde je na prvom mieste nezištná a obetavá pomoc človeku. Komunity, kde sa poslední stávajú prvými. Tento film je pozvaním k spolupráci. Naučme sa spolupracovať, vzájomne si pomáhať na vytvorení lepšieho sveta pre nás všetkých.